Je piatok 9. december, na rade sú správy po slovensky. Premiérka Anna Brnabičová dnes vyhlásila, že dohoda o voľnom obchode s Čínou priláka do Srbska ešte viac investorov z celého sveta a tiež zvýši konkurencieschopnosť domácich firiem. Ako uviedla, za posledných 10 rokov náš vývoz do Číny sa zvýšil 152 krát, z toho veľký úspech zaznamenal najmä za posledné 3 roky. Premiérka verí v dobré princípy otvoreného hospodárstva, lebo v takom prostredí domáce spoločnosti sa stávajú čoraz viac konkurencieschopnejšími. O dobrých vzťahoch s Čínou svedčí aj ďalšia správa. Dnes presne o 14. hodine a 10. minúte z belehradského letiska Nikolu Teslu odletelo prvé lietadlo smerom k čínskemu mestu Tianjin. Ide o mesto v severovýchodnej časti Číny, ktoré má 14 miliónov obyvateľov. Letecká spoločnosť Air Serbia nadviazala s týmto mestom priamu leteckú linku. V súvislosti s tým premiérka Anna Brnabičová povedala, že vďaka spoločnosti Air Serbia sa v budúcom roku z Belehradu bude letieť do 20 nových európskych centier. Rozpočet ministerstva poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva na rok 2023 bude rekordný. Ide o výšku 79,7 miliárd dinárov, vyhlásili z ministerstva a upresnili, že najväčšia časť týchto prostriedkov je určená na zlepšenie výroby a stabilitu príjmov výrobcov. Na priame platby je určených takmer 47 miliárd dinárov, 8 miliárd je vyčlenených na rozvoj vidieka, takmer 6,5 miliárd na IPART fondy a 2,2 miliardy na projekt trhovo orientovaného poľnohospodárstva, ktorý realizuje ministerstvo poľnohospodárstva spolu so Svetovou bankou. Vkladať sa bude aj do úpravy vodotokov a ochrany vody. Od dnes na najbližších 7 dní platia v Srbsku nové ceny paliva. Liter eurodízlu bude stáť maximálne 201 dinárov a benzín BMB 95 maximálne 171 dinárov za liter. Obidva druhy paliva oproti minulým dňom zlacneli o 4 dináre, keďže doteraz eurodízel stál 205 a benzín 175 dinárov. Nové ceny platia do piatka 16. decembra do 15. hodiny. Včera popoludní sa v Belehrade na veľvyslanectve Slovenskej republiky v Srbsku konala recepcia pre krajanov, ktorá sa po pauze spôsobenej koronavírusom konala opäť v riadnom decembrovom termíne. Prítomní boli mnohí predstavitelia slovenských inštitúcií, spolkov, združení a tiež aj jednotlivci z celej Vojvodiny. V úvode sa hosťom prihovoril veľvyslanec jeho excelencia Fedor Rosocha, ktorý poďakoval všetkým za ich prácu, zaželal veľa úspechov v ďalšom období a upriamil pozornosť na dve výstavy vo vestibule. Išlo o výstavu inzitnej maliarky Evy Husárikovej z Kovačice, ktorá v týchto dňoch sa dožíva jubilea 80 rokov. A druhá výstava je dielom autorky Zuzany Kotvášovej, zberateľky krojov, ktorá na pôde veľvyslanectva vystavuje niekoľko vzácnych kúskov z vlastnej zbierky. Po oficiálnej časti následovala recepcia, pri ktorej sa o dobrú zábavu postarali muzikanti Pazovskí Kacúri. Spolok pre afirmáciu invalidov Fenix zo Starej Pazovy včera večer už po 111. krát zorganizoval kamarátenie, kedy sa v priestoroch klubu denného pobytu stretli členovia a priatelia spolku. Išlo o poeticko-hudobný večierok, v programe účinkovali poeti Miriana Sokolovičová, Zdravko Knežič a Stévan Korač, ktorí recitovali za hudobného doprovodu Jána Čemerského. Predsednička spolku Jelica Despotová v úvode upriamila pozornosť na dôležité dátumy v decembri, 3. decembra, kedy sa zaznamenáva Deň osôb s invaliditou a 5. december Deň dobrovoľníkov. Do konca roka má spolok v pláne ešte výročné zhromaždenie. Zajtra sa v divadle v Starej Pazove uskutoční 28. ročník prehliadky slovenskej detskej divadelnej tvorby 3x D. Podujatie organizujú Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, obec Stará Pazova, Slovenský kultúrno-omelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka za podpory Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí a pomocnú ruku podalo aj Stredisko kultúry Stará Pazova. Do súťažnej časti prehliadky sú prihlásené iba dve predstavenia zo Starej Pazovy a Bingule. Na počesť odmenených bude zahrané hosťujúce predstavenie.
Organizátori kontaktovali aj ostatné vojvodinské súbory, aby sa zúčastnili, avšak tie ešte svoje predstavenia nemajú dokončené a kvôli kontinuite, ktorá je pri takýchto festivaloch veľmi dôležitá, organizátori sa rozhodli, že sa prehliadka predsa len konať bude, aj keď s nižšou účasťou. Všetci sú pozvaní do hľadiska zajtra o 10. hodine, vstup je voľný. Popoludní sa v priestoroch spolku bude konať divadelná edukácia, ktorú povedie lektor zo Slovenska, režisér Peter Hudák. V skúse hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove bude v nedeľu 11. decembra ešte jedno podujatie, tradičný vianočný bazár v organizácii Združenia pazovských žien. Otvorenie bazáru bude už ráno o 9. hodine a vystavovatelia tam budú do večerných hodín. Okrem domácich zúčastnia sa aj združenia z iných miest staropazovskej obce a ponúknú svoje výtvory a domáce výrobky od vianočných a novoročných ozdôb po koláče a medovníčky. Návštevníci sa budú môcť občerstviť čajom či kávou, ale aj domácim pečivom. Milovníci volejbalu sa počas víkendu môžu tešiť na zápas, v ktorom sa stretnú dva domáce týmy. Omladinac Nové Bánovce zajtra o 7:30 večer očakáva na svojom teréne družstvo Jednota Stará Pazova a pôjde o zápas v rámci 10. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Volejbalistky Jednoty sú momentálne jedinou neporazenou skupinou, na konte majú 9 víťazstiev a Omladinac sa nachádza v dolnej časti tabuľky. Muži volejbalisti Jednoty zo Starej Pazovy zajtra privítajú súperov Takova z Horných Milanoviec v rámci 10. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Zápas je na programe od 17. hodiny v hale Jednoty. Stará Pazova bude zajtra hostiteľom stretnutia medzi basketbalistami Dunaja a Tamiša. Zápas sa odohrá v hale Park o 18. hodine. Po 11 odohraných kolách v rámci Admiral Bet basketbalovej ligy Alasy z Bánoviec sú na 12. mieste a hostia z Pančeva na 9. mieste v tabuľke. Minulý víkend v Drači v Albánsku sa konali balkánske majstrovstvá v taekwonde. Zúčastnilo sa tam okolo 450 súťažiacich zo všetkých balkánskych krajín. Boli tam aj 3 dievčatá z taekwondo klub Imperium z Novej Pazovy. 10-ročná Nina Grujičová získala zlatú medailu, pričom tento šport trénuje len 2 roky. Ďalšie účastníčky, 11-ročná Jana Stojanovičová a 13-ročná Andela Vujinová, si odniesli striebro. Ich tréner Danilo Vukelič bol z výsledkami veľmi spokojný a za podporu poďakovala aj obci Stará Pazova, ktorá zabezpečila financie na cestu. Meteorológovia predpovedajú víkend bez slnka, v sobotu bude oblačné počasie s viacerými intervalmi možného alebo slabšieho dažďa. Mierny vietor zafúka prevažne z juhovýchodnej strany a teploty sa budú pohybovať v rozmedzi od 7 do 13 stupňov. Nedeľa oblačná, po obede a podvečer možné aj slabšie snehové prehánky. Minimálna teplota o niečo nižšia, len 4 stupne, maximálna 13. Vietor mierne zafúka zo západu. A ako bodka zo pár mien, kto oslavuje meniny vo Vojvodine v týchto dňoch. Dnes je to Izabela, zajtra Judita a v nedeľu Hostivít. Piatkové správy končia, príjemný víkend.